Poďte so mnou stráviť sobotu. Keďže ma čaká dlhý deň, potrebovala som si ráno nachystať vlastne všetko okolo, nakoľko som utekala najprv na event od Studia Bare, kde sme si dali 60-minútové total bare a poviem vám, že to bola fakt makačka. Potom sme si dali s babami nejaké snacky, kávičku a utekala som rýchlo domov, aby som sa prezlikla a nachystala, pretože utekám na letisko, pretože tam ideme natáčať z Costa Coffee, nejaké rýchle videjka, takže rýchly touch-up a bežím. Ja tak neznášam tieto parkingy, kde musíte ísť niekde pomaly na strechu, ale zvládla som to trošku kvôli tomu meškám síce, ale ide sa natáčať. Tu už môžete vidieť, ako som prechádzala kontrol a tiež backstage zábery z natáčania, kde sme vlastne natáčali hlavne pána Pernička, čo je ich ikonický vianočný drink, tak ak ste ho ešte nemali, tak vyskúšajte. A ja už som bola konečne na ceste domov, kde som si ohrala svoj vývar a následne som sa dala trošku do upratovania, pretože potom ešte čakali nejaké povinnosti a videla som, že sa potom k tomu už neskôr nedostanem. Tak som najprv vyložila, naložila myčku a neviem teda ako vy, ale ja si po každej jednej činnosti umývam ruky a každý sa mi za to smeje, že som asi blázon, ale mne to príde úplne normálne. Rovno som teda odpratala aj všetok bordel z kuchyne, umýla som dres. Tu prichádza moja obľúbená činnosť, pretože odkedy mám tento Dyson doma, tak ja mám chuť stále vysávať. A čo je ďalšia vec, za čo sa mi ľudia smejú, je, že normálne chcem vysávať iba po tme, pretože keď je tam to svetlo, tak ja som na to úplne jak úchyl, že chcem vidieť tú špinu, aby som to vysávala čo najlepšie. A ak ste niekedy prali bez týchto papierikov od Vanishu, tak to nerobte a okamžite si ich choďte kúpiť, to je najlepšia vec a používam to u každého prania. A môj druhý typ je rozhodne táto Aviváž od Rituals. To je niečo úžasné, ak ste ju neskúšali, tak to rozhodne choďte aspoň o vone. Na chvíľu som sa s Maxikom vystrala na sedačku, áno, tak to som pozerala na telku a toto je jeho obľúbený spot, prosím vás. Potom som už išla iba nabrať mojich rodičov, išli sme do Half Pressu ešte natočiť nejaké videá rovno na nákupy, následne sme šli ešte na trhy a potom už iba domov.